Dobrý deň, dámy a páni. Moja prednáška bude naozaj z úplne iného súdka. Budem sa venovať popoluške súčasného slovenského zdravotníctva, a to primárnej zdravotnej starostlivosti a bezpečnosti pacienta v nej. Na úvod pár slov o mojej práci. Som praktický lekár pre dospelých vo vidieckej ambulancii nedaleko Bratislavy. Okrem toho prednášam na Slovenskej zdravotníckej univerzite všeobecné lekárstvo a som aj členom Slovenskej spoločnosti všeobecného praktického lekárstva. Primárna zdravotná starostlivosť pozostáva zo všeobecných lekárov a z gynekológov. Všeobecní lekári sa delia, ako iste viete, medzi všeobecných lekárov pre deti a dorast a všeobecných lekárov pre dospelých. Všeobecný lekár pre dospelých sa stará o dospelých pacientov, to znamená od 18 rokov veku, a všeobecný lekár pre deti a dorast pre deti od novorodeneckého veku až po 28-ročné deti. Je tam teda 10-ročný také prekrývanie sa vekové, kedy môže občan patriť k detskému primárnemu doktorovi alebo dospeláckému. Môže si vybrať. Všeobecní lekári tvoria 19% všetkých lekárov na Slovensku. To znamená, sú najpočetnejšou špecializáciou. Míňajú ale len niečo cez 4% rozpočtu zdravotníctva. Zaujímavý údaj je priemerný vek všeobecných lekárov. Keby som sa vás pýtala, asi by ste neodhadli, že je až taký vysoký, že je to 54 rokov. Ešte zaujímavejšie je asi to, že viac ako 50% týchto lekárov je vo veku 50 rokov a viac. Sú medzi nami aj kolegovia, ktorí majú 75 rokov, 80 a stále pracujú. Prečo? Pretože ich niet kým nahradiť. Veľmi málo lekárov atestuje v odbore všeobecné lekárstvo a počet ľudí, ktorí by mali odísť do dôchodku, sa zvyšuje a nie je kým ich nahradiť. A prečo je to tak? Prečo je tá situácia taká čoraz horšia z roka na rok? No je to preto, že tá primárna zdravotná starostlivosť, to všeobecné lekárstvo je veľmi neatraktívny odbor. Vo svete, vo vyspelých krajinách je primárna starostlivosť pilierom efektívnej zdravotnej starostlivosti. Je dostatok evidencie, dôkazov, že je to naozaj efektívna, lacná a pritom účinná liečba. Tu na Slovensku je to ako aj v iných oblastiach inak. Neviem, prečo sa mi vždy podarí ísť naspäť, ale snad sa to naučím. Ďalšie čísla. Všeobecný lekár pre deti a dorast sa stará o približne 1150 pacientov. Viete, že u nás je systém evidencie, registrácie, to znamená, každý z nás má svojho praktického lekára a preto aj každého z nás táto problematika týka pri tej resynchronizačnej liečbe. Je to isté promile pacientov, by som povedala, na Slovensku alebo v Nemecku. Pán doktor hovorí, že nemá praktického lekára, má určite u niektorého evidovaný, pretože aj keď k nemu nechodí, stále vlastne náš človek, náš občan musí patriť k nejakému všeobecnému lekárovi a keď sa k niektorému novému neprihlásil, stále patrí k tomu pôvodnému, aj keď už pôvodný sa presťahoval alebo nebodaj zomrel, stále tá vaša zdravotná dokumentácia u niektorého je. Obrovská je variabilita v počte pacientov, hlavne u všeobecných lekárov pre dospelých, kde v priemere je to síce 1750 pacientov, ale poznám lekárov, ktorí majú len 600 pacientov vo svojej kapitácii, ale poznám aj takého rekordmena, ktorý má 4000 pacientov. Takmer všetci pracujeme v ambulancii solo. Sme také ostrovy s veľmi malou interakciou navzájom. Keď sú viacerí lekári v poliklinike, povedzme, majú možnosť stretnúť sa pri niektorých príležitostiach, vymieňať si skúsenosti, ale my, čo sme na vidieku, ja som tam jediný lekár pre dospelých, je veľmi ťažké vlastne prísť k novým poznatkom alebo keď sa niečo udeje, s niekým to konzultovať. Podľa správy WHO, ktorá vyšla v tomto roku, to vychádza, že jeden pacient každý rok navštívi svojho praktického lekára až 5,6 krát. Toto číslo je naozaj vysoké v porovnaní aj s okolitými krajinami a vypočítala som to pri tom počte lekárov, ktorí na Slovensku sú, že je to 80 000 až 100 000 kontaktov pacient všeobecný lekár každý deň. A podľa zahraničnej literatúry na 100 000 kontaktov vychádza 5 až 80 bezpečnostných incidentov. To znamená, že denne
sa u nás na Slovensku v primárnej starostlivosti udieje 5 až 80 nežiaducich udalostí, bezpečnostných incidentov. No a polovici by sa dalo vyhnúť poučením sa z predchádzajúcich incidentov. Včera ste veľa počuli o problematike bezpečnosti pacienta všeobecne v nemocniciach, špecializovanej zdravotnej starostlivosti, ale veľmi málo o primárnej zdravotnej starostlivosti. Venuje sa tejto problematike veľmi malá pozornosť, by som povedala priam až takmer žiadna. A pritom problémy nás, všeobecných lekárov, sú koncepčne a organizačne úplne iné od tých problémov, ktoré sú v nemocnici. Všeobecní lekári, a dovolím si povedať nielen všeobecní lekári, všetci lekári a možno aj všetci ľudia tu na Slovensku chyby priznávajú ťažko. Neradi ich priznávajú. Je tu taká kultúra. Chyby lekári bagatelizujú, trivializujú a keď som sa ich pýtala na to, čo chápu vôbec pod tým pojmom bezpečnosť pacienta, takmer všetci odpovedali, že je to lieková bezpečnosť, hlásenie nežiaducich účinkov liekov. A vieme veľmi dobre, že je to len taká menšia časť všetkých chýb, ktoré sa pri poskytovaní zdravotnej starostlivosti udejú. Aké sú fakty? Pokúsila som sa zosumarizovať, čo by fungovať malo a čo tu funguje. Len pred pár dňami som sa dozvedela, že je tu preklad slovníka pojmov Slovenskej zdravotníckej organizácie. Je tu už v roku 2006 a hoci sa o túto problematiku zaujímam, je tak málo propagovaný, že som na to prišla iba pred pár dňami. Takže už máme klasifikáciu, taxonómiu pojmov, i keď by ju asi bolo treba už aktualizovať, pretože je teda 6 rokov stará. Ale aspoň nejaký začiatok máme. Ostatné veci, ktoré by tu mali byť, však nefungujú. Nevieme nič o výskyte nežiaducich udalostí, o ich povahe, o ich distribúcii, pretože nebol spravené žiadne mapovanie, žiadna pilotná štúdia, ktorá by nám ukázala, aká tá situácia na Slovensku je. Nemáme tu systém hlásenia nežiaducich udalostí, či už povinný alebo dobrovoľný, taký, čo platí pre nemocnice. A preto naozaj, keď nechápeme tú povahu distribúciu nežiaducich udalostí, tak je ťažké príjmať nejaké opatrenia, poučiť sa z toho. Nemáme tu ani nástroj na hodnotenie kultúry bezpečnosti. A ani systém akreditácie ambulancií všeobecných lekárov, vrátane štandardov bezpečnosti pacientov. Čo máme, je však systém kontinuálneho medicínskeho vzdelávania, teda aspoň nejaké čiastočné hodnotenie, či sa lekár vzdeláva ďalej. Všetci dobre vieme, že väčšinou je to obmedzené len na zbieranie kreditov a indikátory kvality alebo bezpečnosti nie sú v hodnotení toho lekára vlastne vôbec zahrnuté. Stačí, keď navštívil dostatok vzdelávacích podujatí pasívne. Nie je tu žiadny systém hlásenia chýb okrem toho jediného, ktorý teda lekári poznajú, a to je systém hlásenia nežiaducich účinkov liekov. Tento systém je legislatívne ukotvený, je to povinnosť. To znamená, každý lekár, ktorý zistí, že prišlo k nežiaducej reakcii liekovej, musí toto hlásiť na štátny ústav kontroly liečiv. Ale keď som zisťovala, aká je compliance lekárov, tak odhaduje sa, že zachytnosť je len okolo 1% nežiaducich účinkov liekov. Čo chybí v medikácii? Fungujú počítačové systémy, ktoré by kontrolovali interakcie lieku s liekom a lieku s diagnózou. No, existujú už aj na Slovensku, ale žiaľ, väčšina z nich nie je kompatibilná s bežným ambulantným softvérom. To znamená, lekár by strávil čas nahadzovaním tých liekov do separátneho systému, čo ako v bežnej praxi pri 50 pacientoch denne samozrejme možné nie je. Takže si myslím, že jedno z riešení by bolo aspoň taký malý krok, aby tieto softvery boli kompatibilné. I keď sú skúsenosti zo zahraničia, že keď je tento systém príliš detailný, lekár sa naučí vlastne tie okna, ktoré mu vyskakujú, vyklikať bez toho, aby si prečítal ich obsah. Takže nájsť nejakú rozumnú mieru varovania. A na druhej strane zase musíme vedieť, aké lieky ten pacient užíva. A keď on má možnosť ísť priamo k špecialistom, až nedostaneme od špecialistu žiadnu spätnú väzbu, my častokrát nevieme, aké lieky užíva. Najčastejšie je to u tých pacientov, ktorí navštívia psychiatra a zataja nám jednak tú diagnózu psychiatrickú, a jednak tie psychiatrické lieky, a tie veľmi často mávajú interakcie s bežnou liečbou, či už kardiálnou alebo antibiotickou. A
Pacienti, keďže sú laici, častokrát si mnohé lieky aj dokúpia alebo navštívia 2 rôznych odborníkov na tie isté ťažkosti, dostanú podľa nich rôzne lieky, ktoré im v kombinácii zmiernia ťažkosti, ale sú to častokrát 2 rôzne nesteroidné antiflogistika, čiže sa vystavujú vysokému riziku nežiaducich účinkov bez toho, aby o tom vedeli. Dokonca častokrát ortoped sa nespýta na paralelnú liečbu a pacientovi s varfarinom kľudne predpíše nesteroidné antiflogistika a ja to zistím po 2-3 mesiacoch ich užívania. Až keď vidím, že sú tie hodnoty INR zrazu rozhádzané a pátram po príčine prečo. Samozrejme, čiastočne by sa tento problém odstránil zavedením elektronického zdravotníctva, keby som prostredníctvom jedného kliku vedela dostať aktuálny zoznam liekov, ktoré pacient užíva. Aké sú chyby v diagnostike a v terapii? Zase tu máme len jeden systém a to je systém hlásenia podozrení na pochybenia, na chyby formou podania sťažnosti na úrad pre dohľad pre zdravotnú starostlivosť. Hlási pacient na úrad, nie je to anonymné, je to naozaj formou obviňovania a kto to zažil z mojich kolegov, všetci tvrdia, že je to veľmi nepríjemná situácia a nie je to tá kultúra bezpečnosti, ktorou by sme chceli docieliť. Podľa správy úradu pre dohľad oficiálnej mám tam chybičku, tá prvá je 2010, tá nižšia je 2011, tak spomeniem údaje aktuálne. Bolo to 39 podaní, čo sa týkalo všeobecných lekárov pre dospelých, len 4% zo všetkých. Vieme, že najčastejšie sú to gynekológovia, pôrodníci, ktorí dostávajú na ktorých smerujú tieto podania. Len jedno bolo podanie pre všeobecného lekára pre deti a dorast, teda 0,1% všetkých, čo je samozrejme nonsens. Neverím, že všeobecní lekári pre deti a dorast chyby nerobia, alebo že urobia všetci tých 1000 iba jednu chybu za celý rok. A 29% podaní bolo odôvodnených. Z tých dôvodov, čo som spomínala, že hlási len pacient, hlási povedzme len ten podraždený pacient alebo vzdelaný pacient. Na druhej strane, tak nedá sa spoľahnúť na tieto údaje, nedá sa z nich vytvoriť si komplexný obraz alebo nejakú štatistiku. Aké sú hlavné bariéry? Ja som identifikovala 5 hlavných bariér, prečo bezpečnosť pacienta, povedzme, nie je na takej úrovni, ako by sme si predstavovali. Za jednu z najdôležitejších považujem funkciu gatekeepingu, to znamená funkciu všeobecného lekára ako strážcu brány. Pred 2 rokmi bola táto úloha všeobecného lekára zrušená. Ako som už povedala, pacienti priamo navštívia, ktorého špecialistu chcú, niekedy aj 2 z tej istej odbornosti a my ako všeobecní lekári nemáme spätnú väzbu. A čo je ešte horšie, títo lekári navzájom nekomunikujú. To znamená, že jeden neurológ nevidí správu toho predchádzajúceho neurologa. Samozrejme, tak ako som už hovorila, zavedením elektronického zdravotníctva čiastočne by sa dal tento problém odstrániť. Čiže došlo by k prevencii diagnostických, terapeutických chýb, tej dvojitej liečby, ako som už spomínala. Ďalšou bariérou sú výrazne limitované klinické kompetencie. Áno, všeobecní lekári veľa odosielajú k odborným lekárom. Častokrát je to však ale odosielanosť vynútená. Nemôžeme predpísať pomocky pre inkontinentných pacientov, nemôžeme liečiť niektoré diagnózy takmer vôbec a podľa zákona každých 6 mesiacov musíme si vyžiadať odporúčanie od toho odborného lekára, že môžeme ten liek predpisovať ďalších 6 mesiacov a častokrát, čo vidím v praxi, ten špecialista toho pacienta vôbec nevidel, iba príbuzní prišli s dokumentáciou a to doporučenie dostal. Tak sa pýtam, aký to má zmysel. Zdravotná starostlivosť na Slovensku je veľmi fragmentovaná. Keď máte niečo so srdcom, idete ku kardiologovi, keď máte s cukrom, idete k diabetologovi a tak mám pacientov polymorbidných, ktorí vôbec nie sú zriedkavosťou nad 60-70 rokov. Už má takmer každý z pacientov celú zbierku diagnóz a s každou diagnózou chodí k inému špecialistovi. Od každého dostane iné lieky. Mám takého, ktorý užíva 35 druhov rôznych liekov. To sa až bojím povedať, a keď som mu navrhla, aby navštívil klinického farmakologa, ktorý by mu poradil s tým, že ktoré lieky vynechať. Pacient odmietol, to je teda jeho stránka veci. A keď som teda navrhla, aby navštívil každého toho špecialistu, ja ich asi 10, ktorých navštevuje, vrátane naozaj tých najodbornejších profesorov, ktorí v Bratislave sú, tak mu ešte popridávali, namiesto toho, aby mu nejaké lieky ubrali.
Dokonca ho hospitalizovali, aby mu nejaké lieky ubrali a ubrali asi jeden z tých 35, čo už naozaj neviem pochopiť a ja tam nič nezmôžem, keď teda oni sú kapacity a ja v pacientových očiach som len všeobecný lekár. Tu som dala príklad dvoch takých úplne bežných diagnóz. Diabetes mellitus, hovorí sa o epidémii diabetu a čo máme dovolené my všeobecní lekári iba nájsť tých diabetikov medzi nami. To znamená počas preventívnych prehliadok alebo iných vyšetrení skontrolovať glykemiu a keď je vyššia, hoci len o pár desatinných miest, pacienta automaticky poslať diabetologovi. A ako náhle ho pošlem toho pacienta, už ho roky nevidím, pretože sa stará o neho diabetolog. A ďalšia starostlivosť, povedzme onkologická prevencia, tu diabetolog neurobí. Pacient má síce pocit komplexného manažovania, ale je to len istá časť zase jeho zdravotného stavu, ktorá je manažovaná. A stretávam sa bohužiaľ aj s tým, že diabetolog mesiace píše tlak 160/90, 160/90 bez toho, aby to riešil. Veď on je diabetolog, prečo by riešil vysoký krvný tlak? Podobná situácia je s astmou a chopkou, kde povedzme, v Anglicku už zdravotné sestry môžu spirometriu vykonávať, lekár môže bežne predpisovať inhalačné kortikoidy, my môžeme stále len tú úplne, nechcem povedať primitívnu liečbu, to nie, ale takú ani nie bazálnu liečbu, takú liečbu, ktorá už nie je ani taká moderná, krátko účinkujúce betamimetika, vlastne, ktoré pomáhajú len pri astmatickom záchvate, teofilín, antihistaminika, čiže o toho pacienta sa nemôžeme starať, stará sa o neho výlučne pneumológ. A tak sa mi stáva, že náš pneumológ mi pacientov zaočkuje a oni častokrát ani nevedia, či to bolo pneumo alebo chrípka. Takže a neprinesú o tom ani žiadny papier. Je to ťažké pracovať v takejto situácii. Ale nechcem, aby bola moja prednáška len úplne pesimistická, ja nie som pesimistický človek. Máme aj malé krôčiky vpred, ktoré môžeme prezentovať. Prišli sme k novým kompetenciám v roku 2011. Smieme monitorovať INR-ko, hoci teraz prišiel liek, ktorý nahradza varfarín. My môžeme konečne manažovať varfarinizovaných pacientov. Môžeme predpisovať kombinovanú hypolipidemickú liečbu. Takisto, čo vnímam veľmi pozitívne, je, že došlo k zostupu starostlivosti, vyšetrovaniu laboratórnych parametrov v ambulancii, priamo tam, kde pacient je, kde mám výsledok rýchlo a môžem sa na základe neho rozhodnúť. To je hlavne CRP vyšetrenie, kedy vlastne na základe CRP vyšetrenia pomáha mi to odlišiť vírusovú a bakteriálnu infekciu a dokážem znižovať spotrebu antibiotík. A pretože ja tvrdím, že podať antibiotika, keď to nie je indikované, je samozrejme hrozbou pre pacienta, ale aj naopak, nepodať mu ich, keď ich potrebuje. No ale ako sa rozhodnúť? Len na základe klinického vyšetrenia a anamnézy je to častokrát ťažké, až nemožné rozhodnúť, či ten pacient antibiotika naozaj potrebuje alebo nie. Ale sú to aj kroky naspäť. Zrušili nám možnosť indikovať vyšetrenie prostatašpecifického antigénu. To znamená, ja urobím preventívnu prehliadku s odbermi a pacienta odošlem nad 50 rokov k urologovi, ktorý mu znova musí odobrať krv a len za jediným účelom, a to vyšetrenie PSA. Predtým to mal pacient v jednom vyšetrení. A takisto liečba diabetikov základným liekom prvej voľby metformínom bola presunutá od všeobecných lekárov k diabetologom. Nemáme ich preskripčne obmedzené, metformín ako stále nie je preskripčne obmedzený, ale diabetológovia si stanovili také odporúčané postupy bez toho, aby brali do úvahy náš názor, že pacienta nesmieme nejako skliečiť a rovno poslať. Už spomínané klinické doporučené postupy alebo guideliny, je ich len pár, ktoré máme pre všeobecné lekárstvo. V Čechách ich je viac ako 40. Keď sa pozrieme, tak 5 ich je z roku 2007 a len 2 sú z posledných 2 rokov. Som autorom toho najnovšieho. Vyšiel pred rokom a pol a dovolím si tvrdiť, že už takmer štvrtina tých informácií, ktorá v ňom je, medzi tým zastarala. To znamená, že chýba nám mechanizmus takej aktualizácie na základe evidencie založenej na dôkazoch, jednak tvorby týchto doporučených postupov a jednak ich aktualizácie, pretože aj to je veľmi dôležité. Ale tak, ako sme hovorili, otázka je, že odkiaľ pokiaľ v tých doporučených postupoch. Momentálne nie je žiadny nový doporučený postup v príprave, ani sa neplánuje, takže neviem, či by nebolo lepšie preložiť a adaptovať tie české doporučené postupy, ako od začiatku tvoriť tie naše. Aj takú možnosť berieme do úvahy.
Elektronické zdravotníctvo som už spomínala viackrát a mám pocit, že sa spomína ako riešenie na všetko. No nie je to podľa mňa riešenie na všetko, ale veľmi užitočný nástroj na zvyšovanie kvality aj bezpečnosti zdravotnej starostlivosti. Už hoci sa posúvalo časovo jeho implementácia, blíži sa čas, keď bude spustené, ale mám pochybnosti o tom, ako to medzi všeobecnými lekármi bude fungovať, keďže som našla v literatúre, že počítačová gramotnosť všeobecných lekárov je okolo 40%, čo pri tom priemernom veku je asi aj pochopiteľné. Takže bude treba asi investovať čas a energiu aj do počítačového vzdelávania všeobecných lekárov, aby nám elektronické zdravotníctvo fungovalo, veď to je veľké kvantum informácií, ktoré v tej primárnej sfére bežia. A ako poslednú bariéru, piatu, som identifikovala nadmerné pracovné zaťaženie, vyťaženie praktických lekárov. Podľa informačnej brožúry WHO z roku 2009, dovolím si citovať, aj ten najlepšie vyškolený a dobre vzdelaný personál môže byť negatívne ovplyvnený stresom a únavou, čo zvyšuje frekvenciu nežiaducich udalostí. To samozrejme platí aj pri výrobe automobilov, nielen v zdravotníctve, keď je človek unavený, mal by oddychovať, ale unavený všeobecný lekár po nočnej službe znova musí nastúpiť do ambulancie, pretože som tam sama, kto by ma nahradil. A pri počte 4 až 5 nočných služieb za mesiac, kde lekár z nemocnice ide domov, alebo teda mal by ísť domov, že je to uzakonené, my musíme ísť znova do práce. Na záver by som to rada zhrnula. Ja osobne nevidím kroky, ktoré by smerovali k zavedeniu kultúry bezpečnosti do primárnej zdravotnej starostlivosti na Slovensku. Pociťujem to tak, že stále pretrváva atmosféra strachu z odhalenia chýb, kultúra obviňovania a trestania. Ďalšie kroky veľmi stručne, pretože som vlastne o tom hovorila, navrhujem, aby došlo k návratu gatekeepingu tejto funkcie pre všeobecných lekárov, aby došlo k implementácii elektronického zdravotníctva, minimálne, aby sme boli informovaní o liekoch, ktoré pacient užíva aktuálne. Takisto som za, aby sa zvýšili kompetencie všeobecným lekárom. Je asi ťažké zvýšiť ich paušálne, pretože niektorí sa už novým kompetenciám nenaučia. O tom nepochybujem, ale sú takí, ktorí by radi robili viac, sú ochotní sa vzdelávať a tú možnosť nemajú. Takisto tie doporučené postupy pre primárnu sféru. Iste ste si všimli, že mnohé doporučené postupy tvoria špecialisti. Tak napríklad pre ten diabetes mellitus tvorili ho výlučne špecialisti, neprizvali si nikoho z odborníkov zo všeobecného lekárstva a keď nám ho dali na pripomienkovanie, všetky naše pripomienky odignorovali okrem zmeny jedného znamienka, ktoré mali omylom opačne väčší, menší. Ja takisto som zastanca toho, aby sa zbierali a vyhodnocovali údaje o bezpečnosti zdravotnej starostlivosti, aby sa zmapovala tá situácia. Nie som zastanca povinného hlásenia, represií, ale skôr formy hlásenia dobrovoľného. Taký systém, ako funguje napríklad v Nemecku, alebo začal fungovať pred 2 rokmi aj v Poľsku, kde lekári môžu anonymne nahlásiť pochybenia, ktoré urobili, dostanú odbornú spätnú väzbu s tým, čo by bolo dobre zmeniť. A všetko toto je na internete. To znamená, že sa z toho môžu poučiť aj ostatní lekári, ktorí majú záujem sa niečo z tých chyb naučiť. Podobne ako úrad pre dohľad prezentuje kazuistiky, ktoré mne osobne veľa dávajú, vidím, aký bol nesprávny postup, tak podobne je to aj tam, kde si lekár vo svojom čase, kedy má voľno, môže pozrieť, takúto chybu som predsa urobila ja, ako tým robiť, ako sa je vyhnúť. Napríklad jedna z takých najčastejších chýb je, že vo vyššom veku by mal pacient k nesteroidnému antiflogistiku dostať aj blokátor protonovej pumpy, aby nedošlo k nežiaducim udalostiam. No, tak myslím si, že je veľmi malé percento lekárov, čo toto sledujú vôbec a dodržiavajú. Takisto sledovanie dvojitej medikácie, alebo ešte taký, by som povedala, detail. Pacient mi na kontrolu INR pri liečbe varfarínom má prísť každý mesiac. Hej? Ale keď nepríde z môjho systému, ako keď vypadne. Ja myslím len na tých, čo prišli a tú hodnotu vidím a korigujem liečbu, ale stalo sa mi, že pacient prišiel 6 mesiacov a som si to nevšimla, pretože nemám zavedený systém, ako by som to odsledovala. Našťastie sa teda nič nestalo, veď aj o tom sú tie chyby, že väčšina z nich nevedie k nejakým dôsledkom, ktoré by boli pre pacienta negatívne. Ale ma to proste zobudilo, že niečo spraviť musím, aby mi tento pacient nevypadol z tej siete. Hej?
A myslím si, že údaje nielen zbierať, ale ich aj kvalitne vyhodnocovať a dávať tým lekárom spätnú väzbu, aby spätne korigovali svoje konanie, svoje postupy, aby sa z tých chýb poučili. Ako povedal Sir Liam Donaldson, taký guru bezpečnosti pacientov, milica je ľudské, zakrývanie chýb ale neodpustiteľné a nepoučiteľnosť je neospravedlniteľná. A ešte 2 kroky. Vzdelávanie lekárov ich zdravotných sestier, aby vedeli viac o tej bezpečnosti pacienta, aby poskytovali tú starostlivosť bezpečnejšie. Aspoň pár krokov ich naučiť, aby tá kvalita v konečnom dôsledku sa zlepšila. A takisto počúvať hlas pacienta. Myslím si, že je to veľmi dôležité vypočuť si jeho sťažnosť, aby ju nemusel smerovať na úrad pre dohľad, aby ju smeroval nám a keď môžeme niečo napraviť, aby sme napravili, ale myslím si, že o tom budeme počuť viac v ďalšej prednáške. A už len také zamyslenie na úplný záver. Bezpečnosť pacienta v primárnej zdravotnej starostlivosti na Slovensku je terra incognita. Ako parafrazoval zástupca ministerstva zdravotníctva, je to pole neorané. Takže aj tak sa to dá preložiť, ale ja si myslím, že treba zaviesť systém hlásenia chýb a že to zavedenie hlásenia bude znamenať pre túto zem zemetrasenie. Ale nie zemetrasenie devastujúce, naopak. Zemetrasenie potrebné, aby došlo k zlepšeniu kvality zdravotnej starostlivosti a v konečnom dôsledku zvýšenia bezpečnosti našich pacientov, veď o to ide. Anis Ismail je zase lekár z Veľkej Británie, ktorý sa venuje bezpečnosti pacientov vo primárnej starostlivosti a ktorého prednášky teda som mala možnosť si vypočuť, povedal, že vytváranie kultúry bezpečnosti je cesta. A ja si myslím, že my sme na začiatku tejto cesty a každá cesta začína prvým krokom a myslím, že toto je jeden z prvých krokov. Ďakujem za pozornosť.